Tak ako som spomínal, tento model ťažného koňa československého na nebo na priateľský notičke sa dostáva absolútna klasika. Jeden nebojný faktor, to malo charakterizovať černou odolnosť týchto strojov. No a teraz už to lietalo prelieta priamo nad našimi hlavami alebo uprostred display liney Piešťanského letiska. Ak ideme do histórie, tak 142 vyvíjala spoločnosť Moraván v 70. rokov. Úplne prvý prototyp bol zalietnutý v roku 1978, vyrobených bolo 400 kusov. A tiež treba povedať, že ide o jeden z mála Z142, ktoré majú povolenú aj akrobáciu, preto aj v tejto letovej ukážke uvidíme akrobatické špeciály, ktoré už ale boli určené pre naozaj špičkových akrobatických pilotov. A treba povedať, že československé aerokluby, československé letiská aj v hangáre vždy obsahovali veľmi zaujímavé kusy. Myslím, že československé konštrukčné kancelárie, hlavne teda Zlín. Touch the ground, it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting Tak ako som spomínal, tento model ťažného koňa československých aeroklubov sa dostal k jednotlivým aeroklubom až začiatkom, respektíve polovice 80. rokov. Ale prvý prototyp lietal už v roku 1978. No a toto je pesnička práve z tohto roku, tak si vychutnajte. Božskej Kája. Hled na chrbte. Ja si myslím, že zlínskí konštruktori môžu byť hrdí na toto svoje dielko. Jedna vizuálno-zvuková, druhá predovšetkým zvuková. Karel Gott a Zlín 142.
When I met you in the summer, to my heartbeat sound. We fell in love as the leaves turn brown. Dvojsečná, dal by sa povedať, jednak je to porážka fašizmu, 80. výročie a jednak samozrejme 145. výročie, čo je pre nás Slovákov rovnako významné, ak nie